Ide nejaká. Len od kotníkov páce, chlopy, nepáce hore hneď. Toto páce. Nohy jak zo sústruhu. Císaná, neisto. Jak maľovaná. To nevoná. Chlopy, očné bolo pozadie urobené. A je taká sorta, taká sorta. Sorta je ako takáto vidno, že to od roda. Nezadána. Jednaka od roda. Kapitál. Chlopy. BBF, či nie? Nie, že znalo, už Inakšia. Ešte dá sa tam mať. Dá sa musí Dobre, nájsť. ale tak chlopy, to ja... Słuchajcie, ale sprej pierwszej odrody. Inú. Na hlavu rúk. No, tota či nie tota? Kukni, hej. Ideme. Od ženy pozor, zakryť. Dobre. Tota, to je. Tota. Pokus menej, daj. No. S dobrýma slovami. Tam zo kšeftu ide, No. Také či dá sa nebude mať. Husle tam. Dajte. I s ušťami. Aj dušťami. Folklóru obaja srdiečka vložili, ešte ani netušili, čo to porobili. Celý zájazd v Maďarsku o ňom len snívala, odtedy jeho jedine Mojkom volala. Prifrčal vždy za ňou na Fiate Kroma. Povedzme si rovno, také autoktoné. S poloním srdca hôr dievča sa pozerá. Musím ho uloviť, kým dobre vyzerá. Tak sa všetci čínime, hore poháriky, hodujme a píme na kontranovodní. Všetko dobré.